Dobrý deň. Tu je tým ESVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti ESVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte. V Bielorusku sa diskutuje o projektoch noriem pre unimobily. UEST pripravuje projekt výstavby komplexu v Kazachstane. UEST uvádza film o vytvorení komplexu Unilight. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Proces vytvárania noriem pre unimobily v Bielorusku sa dostal do ďalšej fázy. Projekty UEST Incorporated boli predložené na verejnú diskusiu na posúdenie zainteresovaným organizáciám, informuje mediálne centrum UEST Incorporated. Orgány regiónu Almaty zvažujú možnosť integrácie dopravno-infraštruktúrnych riešení UEST Incorporated do infraštruktúry regiónu. Koľajnicovo-strunová estakáda môže spojiť krajské mesto Kaskelen a budúcu stanicu metra pri tržnici Barlik v Almaty, čím sa vyrieši problém s mnohodinovými zápchami. Spoločnosť UEST Incorporated predstavila dokumentárny film, ktorý podrobne hovorí o vytvorení prvého riešenia pre komerčné využitie komplexu Unilight. Film popisuje zrod myšlienky, hlavné fázy vývoja Unilight a jedinečné technologické riešenia, ktoré boli zakomponované pri projektovaní komplexu. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.